Najčastejšie asi v dnešnej dobe je problém suchých očí, a v podstate teda syndromu suchého oka, aby sme to správne nazvali. Je to kvôli jednak práci na počítači, jednak naozaj zaťažovanie očí do blízka, takže stredná vzdialenosť počítač, čítanie, telefóny, pretože stále pozeráte v podstate do nejakej malej obrazovky a sústredíte sa, koncentrujete sa, nežmurkáte. Všade je klimatizácia, prašné prostredie, umelé osvetlenie. Takže to sú také to je asi gro tej ambulancie, okrem teda okuliárov, samozrejme korekcie zraku. No, jednak očnými kvapkami, jednak v podstate nejaká hygiena práce, aby sme to tak nazvali, že proste robiť si pauzy, pozrieť do diaľky, zavrieť si tie oči na chvíľku, alebo proste ísť sa prejsť von, nejaká vlhkosť vzduchu, rozdelenie alebo rozmiestnenie pracovného stola, sektor A, sektor B, nemať monitor oproti oknu a tak ďalej, aby ste tam nemali zbytočné odlesky. Ako to osvetlenie je dosť dôležité. Ono si z toho niekto začne robiť srandu, keď niekto začne fakt tie sektory hovoriť, ale kde máte postavené osvetlenie a ako máte umiestnený monitor v tej miestnosti je naozaj dôležité.